Dobre, sme si zahrali, poďme ešte na otázky, som zvedavý, že čo sa ľudia... Jaké, prečo? Keď je live? Ó, ty kokos, nejaká poslala čajočka, poslala, počkaj. Prečo? To si povymyšľal? Nie, veď, ale to ľudia toto. Až tam bude nejaké antisemky určite. Prečo má také vypúrené oči? Fuck you. Ale náhodou peknú fotku poslala, čo si taký? Asi neposlala, asi to je profilová fotografia, nie? No, ideme po porade. No. Peter sa pýta. Servus, Peter. Tak nech povie potom nejaký vtip na záver. Vieš si nejaký premyslieť? No. Hej, dobre, ale okej. Ja vtipy, Peter, neviem rozprávať. Dobre, ale... inak to je presne, akože vtip je úplne iný žáner ako Michael, Archaniel Michael, akože hovorí, hej? Ty nehovoríš vtipy, ty nie no. Si hudák. Myslím, Michal. Áno. Dobre, okej. Okay. Dobre, tak šetri. Stríco Ander, to je mal Marcinčík. Dokázal by si dať stand-up show bez nadávok? O tom sme sa bavili. Ja som ten, ktorý nepoužíva nadávky. A bol som na viacerých jeho vystúpeniach, je to naozaj tak. Dokonca ani teraz, počas tejto show. Áno. To som rád. A kde si sa držal ináč? Ale ja nenadávam úplne. Peťo sa pýta. Robí ten šéfko ešte v Markíze? Šéfko je rok už na, zdravím ťa Peter, šéfko je už rok na voľnej nohe. Peťa sa pýta, prestal si chodiť s temnými kecami, lebo brali drogy? Tebe? Sami Peťovia? Zeru, Peťo, ty. Nie. S temnými kecami som prestal chodiť, pretože to je skupina, ktorá má trošku inú cieľovku a má... Trošku iný humor ako ja, a ja som sa tam necítil komfortne, napriek tomu Iva, aj Jerry, aj Fuča mám všetky hrať, ale je to ako moje slobodné rozhodnutie a ja sa takto cítim lepšie. Uh-huh. Evička napísala, aká je tvoja obľúbená spoločenská hra? Okrem samozrejme slovenskej hádzanej. Pôvodním, čo je. Akože nevieš, čo je slovenská hádza? Ja nemusím hrať nejakú hru, aby som pil alkohol. A ty sa vieš zabaviť aj bez nealka, však? To nie, ale ja nehrám. Nehráš? Ja chcem. Nie, že vieš, že budem čakať, že... Ale dobre, ale spoločenská hra nie je o alkohole, ty dilino. Počkaj, ako sa voláš? Evička. Evička, moja spoločenská hra... Jak otázka drbla posledná. No povedz. Ja mám rád hru, ktorá sa volá Activity. Mm-hmm. Tam ma baví, lebo tam môžeme iba akože srandové. Jak sa mi strašne páči, jak si 3 minúty spomínal na názov. Maťa, to je predposledná otázka, už potom pôjde len ten vtip. Prečo máš také vypúlené oči? Aby som ťa lepšie videla, Maťa. Ale prečo máš naozaj také, ja som sa to tiež chcel spýtať. Ja ináč nemám ich také vypúlenie, to je preto, že proste furt sa tam spem do tej onej kamery bližšie. Ale nemáš vypúlenejšie ako ja, podľa mňa ja mám vypúlenejšie. Áno, len ja som asi bližšie, neviem prečo, ako, čo ty, ako, vieš. Čo je to za otázka, staraj sa o seba, povedz nie, je to. Nie, tak ja som gentleman. Vieš čo, ja mám práve, že veľmi krásne oči, dokonca mnohí ľudia hovoria, že veľmi jebavé. Tak preto si to párkrát dostal do oka, to je pravda. Akože tak, ako ty myslíš, nie. Jebavé oči. Je mi to ľúbne. Dobre, prosím ťa, povedz mi ten vtip. Tomu chlapcovi napravať vtip? Alebo počkaj, ešte ukážem. Počkaj, akože sorry, ale pozri sa. Zan Z napísala, som do neho, povedz mu. Do jeho humoru a to je viac ako všetko. Vtipný chlap je naozaj viac ako sexy chlap. Ale to stále to platí na mňa. Dobre. No, hej. Ale pozri sa, aká čajačka. Akože nechcem nič hovoriť, ale podľa mňa... No, fešanda. Neviem, čo vám na to presne povedať, ale ďakujem. Áno, ja som si na tom záležil celú kariéru. Ja proste zbavil som to na keci vždy, tie dievčatá. Však? To je najjednoduchšie. A ešte na tie svoje veľké uši, tebe sa normálne z roka na rok predĺžujú. A čím starší to je, a to rastie. Uši rastú, hlavne tieto laloky. Tieto laloky máš brutálne. Ja som akože nosil náušnice, tu dve a tu jednu. Fakt? Hej. A tu ti to zarastlo? Nie, mám tam dierky, furt. Máš? Hej. Máš ten vtip? Vtip nemám, ale poviem ti to, čo hovorím.
niekedy ľuďom, keď sa na mňa príliš pozerajú a sú zmetení. Takže prosím ťa, dávaj si pozor, keď zývaš, lebo vtedy ti strká duch penis do ústa. A nemôžeš robiť toto doma, lebo na schvál to nefunguje. Si ho tam mám. Ináš, vieš, prečo Židia nepochávajú do Rakove? V plachte. To nie je joke. Prepač. Prečo to ináš? Nie, chcem ísť do neba, vieš, že sa bojím. Židia nemajú nebo ani peklo. To neexistuje. Že prečo sa teda obmotávate plachtami, keď skonáte? Ako to je už z Biblie, že vlastne si prišiel nahý na svet, tak aj nahý z neho odídeš, ale druhé vysvetlenie, to racionálne, je to, že keď sa tá mŕtvola stane už duchom, tak už má tú plachtu na sebe. Aby nechodil holý. Hej. Uh-huh. A vlastne ja na pohrebe tiež by som chcel, že keď ten, čo bude robiť ten obrad, že proste nie rozhádže kusy môjho tela do davu, že do toho chytí ten náradí. Tak na svadbe.